dneska som tu iba jedna, lebo sme s mojimi rodičmi na Morave. Môj starší brat, môj mladší brat, moja mama, môj tato, sme všetci na Morave. A keďže sme na Morave, tak tu so mnou babi nemôžu byť, čo mi je dosť ľúto, lebo bez nich som celkom smutnejšia. Lebo vždycky oni ma robia oveľa bláznejšie. Ale teraz poďte ovoniť všetky sviečky, čo tu má naša kamarátka. Tak, poďte so mnou. Bok ruky. Dobre, keďže ona tu má hrozne veľa sviečok, tak si ich poďte oveniať, lebo ja som zvedavá. Dobre, takže začneme touto, ktorá by mala byť klinčeková alebo Meta Eucalyptus. Toto vonia dosť tak bylinkovo. Dobre, pokračujeme s takýmito sviecami, ktoré vonia ako balzam. Taký ten normálny labelo. Dobre, potom pokračujeme týmto. A to je dáky zázrak. A Ukáž? to hrozne pekne vonia. Pričuchni si. So good. Škoda, že to fakt necítite. Potom ideme pokračovať na toto Jablková. A nejaké tie. Ukáž? To pekne vianočne vonia. Pričuchni si. Dobre, tak pokračujeme potom touto vianočnou. To je perníková. To je nejaká perníková, alebo nie taká ako... Pričuchni si. Potom pokračujeme takouto nejakou. To vonia tak ako záchodový ten Ukáž. Ukáž. To vonia ako ten záchodový Fuj. To vážne. Pričuchni si. Dobre, daj to rovno. Takže musím si nastaviť kamierku. Dobre? To vonia tak ako Dobre, takže potom pokračujeme touto sviečkou, to je jablkovou, Škoricová. koricová. Počkaj, ale to už sme voňali, nie? Nie. Škrábem na nos. Pekne vonia, ale pozeraj, jak to vyzerá. Neviem na tom uveriť, že to vyzerá takto, mega pojď. Pričuchni si. Seba, toto prestaň robiť, lebo hodím od kameramana. Dobre, potom pokračujeme takouto. To čo je? Nejakou. Veľmi. Neviem, čo je. Neviem, čo to môže byť. Dobre, no voďaj. Pričuchni si. takže aj toto video je srandovné, akože, lebo môj brat mi tu robí takého kamaráta, ako keby. Takú moju náhradničskú kamarátku. Potom nejako takéto Teddy Bear. Teddy bear. Teddy bear. A to vonia ako tiež taká záchodová voňavka. Skôr ako taký deodorant. Pričuchni si. Sebo, prestaň to robiť. Dobre, toto neviem, čo je za sečku. Ukáž? To vonia ako čistá voda. Pričuchni si. Dobre, potom pokračujeme s takouto. Toto sme nemali ešte. No dobre, ale to ideme potom. Pokračujeme s takouto trávičkovou. Tráviť. Neviem, či to je taká iná trávička, ktorá sa volá, že Mark. To vonia celkom pekne. Pričuchni si. Dobre, presne toto robiť sebou, prosím. Prečo ide to srandovné? Toto. Potom To už bola. ideme na túto perničkou. Ale tá už asi bola. Nebola. Nie? Smlí to jak záchod. Pričuchni si. No dobre. Tuto. Jablčková. Jablčková. Tá. Fuj, to smrdí. Pričuchni si. Dobre, a potom je sa mi zdá nejaká Klinčeková. Eucalyptus. Nie, to je klinčeková. A to je... Klinčeková? Neviem. Ukáž? Nie, to celkom pekne. Tak už máme doma. Pričuchni si. Máme doma. Ja lebo som kúpala. To čo je? Takže potom takúto
Fuj, ale to smrdí. Ukáž? Počkaj, otvor mi to. Mám jednu ruku voľnú iba. Pekne to vonia. Pričuchni si. Dobre, takže pokračujeme s touto nejakou Vanilka. To neviem ako nie, ale to je zaujímavé. Pekne. Pričuchni si. Tuto. Ideme na túto. To žiadno nevonia, takže to ani nemusíte Ukáž? Ja voniať. to chcem voniať. Pričuchni si. Ale máme pekné červené švetienko. Čo má? Ja otvorím. Toto má aj mamina. Takže takúto veľkú sviečku tu máme aj doma. Ukáž? Žiadno to skôr smrdí. Pričuchni si. Voňajte. Počkaj. Tak toto vypadá. Najväčší raper. Takéto. Dobre. Máš spotené ruky z kamery. Pokračujeme sem. Počkaj, ešte nemáme tu moc silikonu. A to žiadno nevonia. Nevonia. Takže ako keby. Iba krásna výzdoba, hej. Pričuchni si. Dobre sa robí. Dobre, takže pokračujeme touto. Ukáž? Môžem prečítať? Jeden čečenko. som ešte Nejaký ani- čedár. Cheddar. Neviem. Cheddar. Fakt? No neviem, či je to práve čedár. Ideme tuto mega. Podľa mňa to žiadno nevonia. Takoto Ukáž? mega. Vonia to? Kdo? Vonia to? Fuj. Smrdí, že? Tam mi z toho iba nos. Smrdí to. Takže takto. Takže vyhorená. To je z Ikei. Ikea. Lidl. Tá vonia celkom pekne. Pokračujeme touto obrou sviečkou, ktorá je Ukáž? škoricovo nejak. Škoricovo. Iba škoricová. To varíme. Aby si to nevypadlo. Budeš Ale spať. to sa bardí. Ukáž. Ako No, fuj. záchod. No ale vážne to strašne A smrdí. ešte to Ako je keby to je záchod. škorica plus cukor. Vyzerá to ako škorica Ešte plus to aj- cukor. A ešte to aj hnedý cukor asi. Ten je taký istý ako normálny. Mali sme toto? No, mali sme tu modrú, ale nemali sme tu Dobre, fialovú. tak ideme túto fialu, to je fialúčka asi. Ukáž? Dobre, čítam. Ale tá pekne vonia. Vile slabá orchidea. Pekne vonia, pričuchni si. Pekne vonia. Ideme na túto mega veľkú melónovú. Na to som zvedavá. Aj tu nám máme strawberry melon. Jahodový melón. Jahodový. Melón plus jahoda. Melon plus jahoda. Takže Otvor. je to aj peknej farby. Ale to smrdí, fuj. No fuj. Fuj. Keďže sme v Česku, tak asi troška nebudeme rozumieť, čo je toto. A to je z Ikei, tak Jamlik. to. Ikea. Jamlik, to je také. Ale to pekne vonia. Ukáž? Trošku to. Ako to je záchodový sprej, to príde. Toto nebudem voniať, lebo už som voniala tieto sviečky, akože. Už som ich voniala, ale ja nechcem ovoniať, dáme ovoniať môjmu bratovi. Fuj, nie, o toho radšej ťahaj. No fuj. Vypadá celkom pekne, ale hrozne To vypadá pekne, ale strašne moc. Takže mňa odporúčam túto hnutnú sviečku. Ikej. Z... Teraz je Nie, pomarančová. to je Boldus. A pomarančová tak isto troška smrdí, takže... Sú vonila? Hej, ja som to voňala už. Troška. Akože má peknú farbu. Ukáž? Ahoj. Nie je z toho zlé. Akože to ako taký slabší džus. Je taký 100%. Dobre, pokračujeme za minút. s touto pomarančovou. Tá už bola, nie? Nie, nebola. Ukáž? To vonia ako tátová vanilka. Hej, tá Adidasová.
Pokračujeme touto nedoskou. Dúfam, že to medovník. To je z medovníkového cesta. Ukáž? Tak vonia, že? Trošku to smrdí. Medovníkové cesto. No, trošku to smrdí. Dobre, pokračujeme s Ešte touto, koľko? ale... Haló, Ešte pozerajte niečo. sa na mňa ľudia. Má to Modrý vlastne koktail. peknú farbu. A volá sa to, že modrý koktail. Volá sa to modrý koktail. Ale ja Ešte to to nejdem otvorené? ponieť, lebo to smrdí. No fú. Smrdí to hrozne. No, Takže, fú. Prečo hej. tieto veľké strašne moc smrdí? Ne? Potom Z týchto veľkých asi nevoňala, z týchto veľkých voňala, nevoňala ani jedna. Ale táto Všetky bude voňali mega pekný. smradlavo. Počkaj, toto aspoň bolo dobré. Nie, ten melón bol zlý. Aj melón bol zlý. nie. Pokračujeme tomtom. To vonia celkom ako v saroli. Mi príde ako keď ďalší záchodový sprej. Dobre, pokračujeme touto a najlepšie si necháme nakoniec. To je celkom dobré. Kaž. Luxusná kolekcia rúža. Pekne vonia. Dobre, ideme pokračovať vanilkou. Kaž. Ale tu už sme mali. Mali sme ju. No, však tu sme mali. Ideme pokračovať touto, ty sa bojím celkom. Ahoj. Vonia to ako taký, keď sa dlho nesprchuješ, že dáš si deodorant. Hej. Dobre, máme tu najlepšiu nakoniec, teda môjmu bratovi možno nebude voňať, ani mne z počiatku nevoňala, ale bojím sa jej teraz. Fuj. Celkom vonia. Celkom vonia. A tak... O, počkaj, nič som nedal Bye. pičuchnúť. Nedal som mi pičuchnúť. Daj si pičuchnúť!